Tak určite zo štartu hlavne sme tam mali za úlohu, aby vlastne ten trátnik nedobral nejaké sekundy. Na tej prvej rýchlostnej to sa nám podarilo a potom v podstate aj čo sa týka taktiky, vždycky je lepšie, keď máme niekoho vpredu, aby sme museli pracovať, alebo sa to ľahšie potom kontroluje a mne sa tam podarilo skočiť a potom už to bolo vlastne v pohode. Tak chcel som skúsiť etapu, ale vlastne od začiatku tam bol vlastne jeden jazdec, čo mal minútu 40 celkovom stratu iba, takže nejaké veľké šance som tomu nedával a v podstate my sa striedali rovnomerné tempo a potom v závere tam ešte doskočili ďalší dvaja, čo mali len okolo minúty, tak v tom momente som prestal striedať a čakal som vlastne na tú šancu, že buď nás dojdú, alebo potom zautočiť v poslednom kole. Potešilo nás, že sa nám podarilo dve víťazstva získať a možno trošku smoli, že nám nefungovali tie vysielačky v tej časovke družstiev, kde sme potom robili vlastne technické chyby, lebo zozadu nám vlastne z auta nebolo povedané, ako sme na tom po zákrutách alebo technických pasažách a v podstate na základe toho sme možno stratili to celkové víťazstvo. Teraz všetko vlastne smerujeme celú tú prípravu na majstrovstva sveta, kde ideme obajovať s Peťom, ale vrajím, čo sa týka programu, mám super spravený do konca sezóny, idem všetky v podstate veľké jednorazovky, World Tour jednorazovky, či Hamburg, Plue, zatiaľ na Kanadu som rezerva, takže určite sa nemôžem sťažovať.